Čaute, tak poďme pozrieť, ako to dopadlo. Po tom longu, ktorý som zatvoril, a tam som bral hneď short, ale ten som tiež po chvíli zatvoril, lebo som chcel čakať na túto zónu, ktorú som spomínal už vo videách, kde bola tá shortová z veľkého profilu, longová z veľkého a longová z dnešného toho rangeového. Tam zatvorili pod, to som bral hneď shorty. Tam som bohužiaľ unáhlene zatvoril, lebo som nepočkal. Toto, jak táto short delta sa presunula, táto. Nepočkal som na zavretie sviečky, tak som zbytočne zatvoril. Ale ako sme náhle zatvorili pod hneď, tak som bral short. S tým, že budem cieliť niekde tam tie nižšie low, ktoré boli. Oni následne tuto presne otestovali tú short deltu v týchto knotoch a išli dole. Takže zahralo to presne to, čo som chcel z tých veľkých profilov, že sú to stále shorty a nie longy, čo jasne sa potvrdilo. Takže poďme si to poposúvať. No, tu nám niekde skočila obrovská short delta, ale nevedeli zavrieť nad. Prepadli dole, stále to padá, tá tam zostáva, nič sa nám nemení. A bum. Tu sa objaví long, delta, ale čo vieme, že nechceme longovať dole z longovej delty. Takže to je len nejaký pullback zase. Takže ešte to není finálny obrad. Takže stále buď hráme niekde, môžeme kľudne hrať short ešte, že na výber tohto low, alebo čakáme, že čo sa tam ešte udeje. Takže oni by mali následne ešte prísť otestovať túto long deltu. No, prídu ho otestovať, nejak veľmi neodrážajú, shortová sa nám nepresunula, tá je stále tu. A vlastne už sa blíži koniec dňa, takže tu už nemá zmysel niečo hľadať. A vlastne ani žiadny náznak nám nedáva, že sa tam niečo deje. Takže toto bol dnešok. Shorty, čisté shorty.